Deti z materskej školy Mierovej vo Svite sa vybrali na návštevu do miestnej základnej školy, ktorá pre nich pripravila otvorenú hodinu. Škôlkari tak na chvíľu zasadli do školských lavíc a vyskúšali si aj prácu v celkom novej učebni výpočtovej techniky. Táto spolupráca trvá už niekoľko rokov a obe strany si ju pochvaľujú. Škôlkári neboli na školskej pôde poprvýkrát a možno aj preto sa tu cítili ako ryby vo vode. Deti absolvovali bežnú vyučovaciu hodinu, odpovedali na otázky pani učiteľky, naučili sa básničku a prevetrali písmenká a číslice. V rámci spolupráce so základnou školou chodíme priebežne do tejto základnej školy alebo do druhej a vlastne zvykajú si deti na prostredie a na to, ako to v škole prebieha. Tieto otvorené hodiny by som povedala, že majú veľký úspech, pretože jednak deti sa veľa poučia, ale aj pani učiteľky si vymenia skúsenosti a myslím, že toto v teórii nikde nenajdu. Okrem bežnej triedy nakúkli škôlkári aj do novúčičkej učebne výpočtovej techniky slúžiacej na výuku dopravnej výchovy, ktorá je špecifikom tejto školy. V tejto učebni sme im chceli ukázať, ako sa učí dopravná výchova na našej škole, keďže dopravná výchova sa stala predmetom nového vzdelávacieho programu a vlastne nášho školského. Máme k tomu aj výbornú pomôcku Autoškola pre deti. Vzácnu návštevu zverili pani učiteľky skúsenejším prvákom, ktorí na deti dozerali a najmä v rámci možností pomáhali s prácou na počítači. Dnes k nám prišli škôlkari a my im pomáhame. Školu sa mu páči, lebo tu sú počítače. Trochu mu pomáham a zapínam mu hru alebo počítač. S čím si nevedeli dať rady prváci, s tým pomohla pani učiteľka. Deti spoločne riešili dopravné situácie a zahrali si aj pexeso s dopravnými značkami. Spoločným úsilím sa im podarilo naučiť veľa nového. Pozerám sa na križovatku a riadím, kto má prednosť. Hlavná cesta, prechod prechodcov a ešte stop. Tie križovatky sú vlastne také pohyblivé, čiže tam im môžeme ukázať, že ten Adam, žiak, ktorý vychádza z domu do školy, či riešil svoje dopravné situácie správne. Deti videli, že školy sa nemusia báť a tiež čo všetko sa ich starší rovesníci za 1,5 rok dokázali naučiť. S o to väčším elánom pôjdu na zápis.